sami. I s duchom tvojim. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Panie. Keď Ježiš prišiel do okolia Cezareje Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov: Za koho pokladajú ľudia Syna človeka? Oni vraveli: Jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter: Ty si Mesiáš, Syn živého Boha. Ježiš mu povedal: Blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter, a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi, a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Potom prikázal učeníkom, aby nikomu nehovorili, že on je Mesiáš. Počuli sme slovo Pánovo. Ježiš opäť nadvezuje
starozákonný príbeh, ale až potom to vyznanie. Nadväzuje na príbeh, ktorý sme počuli v dnešnom prvom čítaní, takýho záver toho príbehu o Sodnovi, správcovi kráľovského domu, taký majordomu s tomou prevádzka, by sme to mohli nazvať. Asi sa mu dobre darilo, asi to nepodarilo čas, zlý biznis, však úradníkom sa často dobre darí z rôznych dôvodov. No a Sodna si myslel teda, že keď je taký bohatý, tak bude nielen tu úspešný, ale aj po smrti bude jasné, že kto bol on, ako už vo živote, a dal si urobiť hrob medzi kráľovskými hrobmi. A Izaiáš z Božieho poverenia ide za ním a hovorí mu, a čo si ty na sebe myslíš? Kto si ty? Že si dal urobiť hrob medzi kráľovskými hrobmi. A nasledovalo to, čo sme dnes počuli. Kto ti hovorí, Pán? Vyženiem ťa z tvojho miesta, zosadím ťa z tvojho úradu. Po tebe nastúpi druhý, Eliakim, Malkiašov syn. On bude otcom obyvateľom Jeruzalema, do jeho rúk vložím tvoju moc. A dôležité, na jeho plece položím kľúč Dávidovho domu. Kľúč Dávidovho domu. A Ježiš, keď hovorí Petrovi, tebe dám kľúč od nebeského kráľovstva, myslím si, že veľmi vedome nadväzuje na tento príbeh. Podobne ako Dávidov dom, ako hmotné veci potrebujú svojho správcu, tak aj Dávidov syn, Boží syn Ježiš Nazareta, ktorý zakladá nový dom Božieho ľudu, nové spoločenstvo, cirkev, Kyriake, Pánov vyvolenú, potrebuje správcov pre tento ľud. A podobne ako kľúč Dávidovho domu mal mať Helkiáš, tak kľúč tohto Ježišovho domu Ježiš odovzdal Petrovi a ostatným apoštolom. Prečo hovorím, že ten príbeh je podobný od Ježiša? Je veľmi dôležité uvedomiť si, že to, čo platilo pre Sodomu a Helkiáša 700 rokov pred Kristom, to platí aj pre Ježišových apoštolov. V tomto duchu Ježiš odovzdáva správcovskú moc a to platí pre nástupcov apoštolov odnes a pre všetkých, ktorí nesú nejaký podiel na správcovskej úlohe vôbec v cirkvi. A je to pozícia správcu, nie pozícia majiteľa, správcu. Pavol apoštol na to bol veľmi citlivý, a nie on podal aj ostatní apoštoli vrátane nášho patrona svätého Bartolomeja. Keď Pavol písal Korinťanom, keď tam boli spory, tak im hovorí, vy hovoríte, že ste Pavlov, Apolov, Kefasov a všetci sme Kristovi. Kristovi patrí. Na prvom mieste, to je úplne jasné, my sme Kristova cirkev. Postavená na základe apoštolov, ale Kristova cirkev. Apoštoli sú len správcovia. A prví kresťania, teda pre nástupcov apoštolov, prijali slovo episkopoj, biskup, tak teda my dnes poznáme, čo znamenalo dozorca, ale dozorca nie v zmysle vo väzení, že byl ľudí, a dozorca v zmysle dozorcu domu, správca, ako som vás slovo prevádzka, ktorý mal tak viesť dom a ostatných svojich spolusluhov, aby všetko slúžilo pre dobro Pána domu. Mal zabezpečovať chod domu, aby Pán sa v dome cítil dobre. A to je úloha, to bola úloha aj biskupov, a apoštolov aj nástupcov. Všetko robiť preto, aby sa Boh v srdciach inverných veriacich cítil dobre. Ako dobre. Všetko zabezpečovať pre tento duchovný pokrok, alebo raz, alebo duchovnú blízkosť ľudí smerom k Bohu. Takto tá
lebo vtláčal na silu svoje veci tým druhým. On si myslel, že rozhoduje ako pán o všetko. A to nemá právo nikto. Každý má právo iba smerovať a povinnosť smerovať ľudí Bohu. Aby všetko bolo podľa Božej, teda pánovej vôle. Podľa vôle pána majiteľa vykupiteľa cirkvi. Kristus nás vykupil. On za nás zaplatil svojou krvou. On nás pozval do neba, my sme Kristovi. V takomto duchu myslím si, že veľmi krásne v dnešnej dobe vystupuje prvý muž cirkvi Kristov vojak. Tak sa rezumíte cítili pápež František, ktorý veľmi jasne dáva na jeho práve túto správcovskú vôľu. Nie vyššiu. Správcovskú. V takomto duchu nejako sa snaží viesť cirkev a je v tom veľkým vzorom aj pre ostatných hierarchov, aby si uvedomili, kde je ich miesto. A keď o tom hovorím, tak by sa chcel povedať, že to týka v nejakej miere aj všetkých nás. Nikto z nás nie je majiteľom cirkvi, nikto nie je totálnym pánom, nikto z nás nie môže vtláčať iba svoj obraz, lebo my všetci máme podiel na tej správcovskej pozícii. Či už v rodine, ako rodičia, alebo v rodine si inde, možno v mužeckom spoločenstve, alebo kde si úplne inde. Ak mám podiel, tak to nie je o tom, že ja tam vtláčam niečo svoje, ale pozbudzujem ostatných, aby u nich sa Boh cítil doma. Aby oni svojim životom vytvárali vo svojom srdci priestor Bohu. Na to tam som. Hej, Peter mal pozbudzovať svojim bratom vo viere. To je tvoje poslanie. Sa raz obrátiš, pozbudzuj svojim bratom. To je poslanie apoštola. Myslím, že tak trošku, aj keď priťahnete za vlasy, môžeme si zobrať obraz do svojho života. Obraz svätého Bartolomeja, nášho patrona, ktorý podľa tradície položil život za Krista v Arménsku, tým, že bol stiahnutý za živa z kože. A to stiahnutie z kože je veľmi bolestivé, samozrejme. Teraz myslím, nie len to fyzické, ale nechaj to duševné. Keď máme svoju predstavu a svoj pohľad, a takto to má byť. A možno Kristus chce niečo iné, a nielen od nás, ale od ľudí vedľa nás, ktorým chceme my nahnútiť svoju predstavu. Takto to máš robiť, takto sa máš robiť, to máš tak, toto len tak. Vtedy sme si vyzvaný Kristom, vyzvoj sa zo svojich kože a zo svojich predstav. No nie ty si majiteľ, nie ty rozhoduješ, ty si ten správca. A urob všetko preto, aby v tvojom srdci, v srdci tvojich blízkych, ja som vládol. Bo ja tam mám právo byť doma. Mne ten človek patrí, ja som ho vykúpil svojou krvou. Skúsme sa vžiť do tejto správcovskej situácie a skúsme prosiť za tých,